Je tu ďalší diel série Rondokov quiz. Mám 5 životov, žiadnu nápovedu, žiadne platné ovplyvnenie. V akom roku bola ukončená výstavba Suezského prieplavu? Dáme 64, 71, 71. 69, 1869. Hneď prvý život fuč. 1869. Aké pohorie prechádza Rumunskom? Karpaty. Kde je mys dobrej nádeje? Na juhu Afriky. Možnosť získať prvú nápovedu. Ku ktorému štátu patrí Aljaška? Kto skonštruoval prvý použiteľný telefón? Bell. Dobre, máme nápovedu. To sa zíde, hlavne pri číselných úlohách. Neobmedzené nápovedy na ďalšie 3 úlohy. Alebo keď to neurobím, pôjde to po dvoch životoch dolu pri nesprávnej odpovedi, takže rýchlo skončím. Tchaj-wan je politicky súčasťou ktorej krajiny? Číny. Dobre. Takže mám neobmedzené nápovedy na 3 ďalšie úlohy. To je to ovplyvnenie. Ako sa volá herečka, ktorá stvárnila postavu na stenky? Dal by som Sedich, ale využijem nápovedu, keďže tu mám neobmedzené, áno, je to Sedich. Do Chorvátska jazdíme k akému moru? Dal by som k Jadranskému. Poľská firma vyrábajúca bicykle. Merida. Romet. To by som nevedel. Romet. Ktorý tieň patrí kravičke? Tým sa nechcem zaoberať. Ečko. Ktorý predmet sa nenachádza na obrázku? Ani tým sa nechcem zaoberať. To Ečko. Nie je tu tento zákusok. Dobre. Nápoveda mi zostala. Neobmedzené nápovedy. Aká rieka preteká mestom Pardubice? Dal by som Labe. Áno. To bolo rýchle. A ešte posledná úloha. Čo dosadíme na miesto otáznika? Dáme si nápovedu. Štvorka. Toto. Tak čo sa tu deje? Začíname s takýmto háčkom. Prázdnym kruhom, plným kruhom. Potom tam pribudne štvorček. Bielý kruh zmizne. Kde je táto čiarka? Tu. Tak vyzerá to, že to sčíta dokopy. No sčíta. Ono sčíta, ale tak, že točí rovnaké to vypadne. Vypadne táto kružnica, vypadne táto čiara vďaka tomuto a zostane tam iba toto. Takže toto sa sčíta s týmto, čiže rovnaké to vypadne. Takže kruh by mal ísť fuč. Aj táto jedna čiarka by mala ísť fuč. Takže na vrchu to bude takéto voľné. Táto čiarka tam zostane. Pribudne tento kruh, takže naozaj to bude štvorka. Nemám žiadne ovplyvnenie. Jiří Orten bol český
netuším. Básnik Jiži Ortelmo, český básnik. Nápoveda stratená, nápoveda získaná. 4 životy. Ako sa pôvodne volalo mesto New York? Nový Amsterdam. Koľko krajov má Česká republika? Vymeniť otázku. Aké zviera majú v znaku USA? Že by orliak bielohlavý? Áno. Orliak bielohlavý. Ktorými dvoma tmarmi je možné vyplniť prázdne biele miesto na obrázku? Ideme Ačko. Keby som toto dal na spodok a takto to otočil, to by bolo potiaľto. A tam potrebujem takýto. Aj nahor, aj nadol, čo ide. Nahor, nadol, to je tu. Nepasuje. Pozrieme si na Dčko. To je príliš dlhé. Fko. Tento kúsok by som vložil sem. To by bolo takto. Vyzerá to by na Fko. Ktorá z vedených druhov mohotrávok je jedovatá? Cisárska? Nie. Končistá jedovatá. Končistá. 3 životy. Končistá mochotrávka. V prvej krajine sa volí zem vychádzajúceho slnka. Japonsko. Kde nájdete anotáciu v knihe. Ktoré číslo bude na miesto otáznika. 3, 1, 3. 3 krát 1 je 3. Nepasuje to ani pri druhom. 0 krát 3. 3 jednotky. Skúsme to nejako poštitovať, či to nejaký súvis. 3, 4, 8, 10, 12. Takže prvý stĺpec 12. Druhý stĺpec 4, 5, 10. 15, 12, 15, že by sem 18, 5, 6, 10, 12, plus 6 je 18. Áno, prekvapujúco. 3 životy. Rozlohou najväčším štátom sveta je Rusko. Kde sa konal proces s vojnovými zločincami po druhej svetovej vojne v Norimberku? Nápoveda, obľúbená nápoveda, vymeniť otázku, teda aspoň pre mňa, ešte ma nikdy nesklamala. Z jednotky to natečie do trojky, z trojky do peťky, takže peťku by som dal. Kde sa nachádza putné miesto Santiago de Compostela, Španielsko, tam by som chcel ísť, peši do Slovenska. Ako sa nazýva najväčší mesiac planéty Neptún? Keď je najväčší, tak dám Titan. Nie. Triton. Triton. Najväčší mesiac planéty Neptún je Triton. 2 životy. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? Aký vzťah by tu mohol byť? 9 a 6 je 15, plus 3 je 18, plus 2 je 20, takže 20, pod tým 9, 29, 6,
Nejaký vzťah tam nevidím. Takto 9. Takto 7. Takto 6. Povednú myslím, že nemám. Mám vymeniť otázku a to nevymením. Som zvedavý na odpoveď, aj keď ani tá odpoveď mi nepomôže, nebudem vedieť, že prečo. 4 a 2 je 6. A 4 je 10. Keby som dal podľa tohoto 15, 18, 20. 8, 10. Tak 10, ale to určite nebude. Jasné, že nie. Osmička. Prečo je tam osmička? Neviem. Posledný život. Na ktorej rieke sa nachádza prihrada Orlík? Dal by som Vltavu. ČSSD je skratka pre Českú stranu sociálne demokratickú. Na koľko časti oddelený hokejový zápas? Na 3x20 minút. Ktorý obrazov patrí na miesto otáznika? Ščituje sa to, alebo čo sa s tým deje? No. To, čo je rovnaké, vyhodíme. Takže vyhodíme toto, toto, toto tam pribudne. A to by ten princíp. Takže, čo je rovnaké, vyhodíme. Takže dostanú tuto dve. Tu budú dve. Takže taký štvorček. A tuto po krajoch dve. Vyzerá to na Ačko. Skratka HKO. Chránená krajinná oblasť. Ktorá krajina je kolisko ľadového hokeja? Kanada. Ešte sme prežili s jedným životom. Ten napísal román s Bohom s Brianom Hemingway. Hlavné mesto Švédska, Štokholm. Ktorou časťou Európy preteká rieka Máza. Západnou. Ktorý z uvedených antických autorov písal bajky? Ezop. Valóni a Flámovia. Čiže to boli Flámovia. Žijú v Belgicku. Aký bude vzadu tejto rovnice? Ačko plus Ačko minus Ačko, takže to vypadne, takže tam bude A minus 2A, minus A je 35, to znamená, že Ačko bude minus 35, toto Ačko vypadne, minus 35, keď dám na druhú stranu, takže Bčko by malo byť 135, a koľko bude Cčko? Takže B je 135, 270, minus 70 je 200. Keď to dám na druhú stranu, tak to bude minus 50 a na polovičku minus 25. C by malo byť minus 25. 7B deleno A, to je 7 krát 135 a deleno Ačko, čo je minus 35. Keby som to najskôr vydelil, to sa tam zmestí koľkokrát? 5. 5 krát 5 je 20, nie, to je príliš veľa. Iba 3. 3 krát 5 je 15. Nevychádza to presne. Neviem, či som nerobil niekde chybu. Tak mi násobí to na skôr, ale to by malo ísť aj tak. 3 krát 5 je 15, 105. Určite som urobil niekde chybu, lebo zlomok tu nie je.
Nemusí to byť zlomok. Prečo si myslím, že je to zlomok? Sedmičko to vykrátim, to bude minus 5, takže 135 deleno 5 je minus 27. Minus 27. C-čko je minus 25. Ešte jedno C-čko, toto bude minus 50. A minus A-čko, takže plus 35. Na záporné by to bolo minus 77 plus 35, to je minus 42. Minus 42, také nič tu. A je tu minus 42. Nakoniec to bolo správne. Stále žijem s jedným životom. Dve ťažké úlohy. Aký jazyk prevláda v Írsku? Že by angličtina. Doplňte číslo. 3, 9, 2, 6. 3 krát 2 je 6. Alebo 3 krát 2 je 6. To by šlo len 4 krát 2 nie je 3. Tie 4 čísla musia nejako spolu súvisieť. 36. 3 krát 2 je 6. 6 krát 2 nie je 9. 3 krát 3 je 9. To by vyšlo. Už by to tam nejako vychádza, to jedno číslo. 3 krát 3 je 9. 3 krát 2 je 6. Napovedu mám, ale nechcem ju použiť. Pomerne malé čísla. No keby som to dal dokopy, to nebude určite v tom 6, 6 je 12, 9 je 21. Tento 10, 16, tento 7, 9, 15, 16, 15. 6, 7. Trikrát 2 je 6 do kvíža. Nepasuje to tu. Tuším, aký tam je princíp. Tri na druhu, 9. Ciferné čísla 36,92. No to mi nič nepomôže. 3,6. Sedem. 3 na druhú. 3 to je štvorka. 1 je 1, 2, 4. Netuším čo. Dám tam opäť štvorku, ale prečo to neviem. Nie, mala tam byť osmička. Prečo? Netuším.